Môžem vedieť, čo hovorí ten pes. Moment, na ktorý čakalo ľudstvo viac ako 1000 rokov, je tu. Slovania prebrali celosvetový finančný systém, čím zabránili úplnej skaze ľudstva. Tí, ktorí o nás vedia, veľmi dobre vedia, že sme tu v priebehu 3 rokov, tí, čo sú nevedomí, nech si to naštudujú, v tom najkrajšom slova zmysle. Nový bankový a finančný systém, ktorý ideme spustiť pre bláho všetkých národov. Všade vo svete. Bohatý. Bohatý znamená mať veľa Boha v sebe. To je najvyšší suverén, no rytieri radu hospitalierov sú najvyšší suveréni. Hej. Tí udelujú práva, tí udelujú granoty. Vždy to tak bolo, len národ o tom nevedel. Každý z vás si bude môcť otvoriť účet suverénnej Svetovej banky radu hospitalierov. Vás všetkých chcem informovať o tom, že prišiel čas, kedy ideme spustiť naše banky a zároveň vám dáme pokyn, kde si budete otvárať svoje účty. A každý to na základe svojej slobodnej vôle buď urobí, alebo neurobí. Na základe toho, že vám dáme pokyn vo forme obrazu, symbolu, signálu, tak ako som hovoril dávno. Tým symbolom a štartérom bude výstrel z Aurory. A teraz bude otázka, a prečo nie v SPDR? No tak ako preto, lebo to je všetko absolútne jedno. Zoznamy našich blízkych bratov a sestry my už máme dávno pripravené, tak tí pôjdu prvý v poradí tak, ako celý ich rod. Prečo? No našiel sa v rode niekto, kto ešte úplne neosprostel. Napríklad. No tak to je dobre, tak. No tak áno, tak ako. My nepracujeme na energiách re. Tam, kde je re, tam je revolúcia, tam je rekonštrukcia, tam tečie krv. No tak my máme všetko pripravené. My sme tu 3 roky nespali. Aj, prečo? No tak ako vedeli sme, čo máme robiť, vedeli sme, čo bude a na základe toho, že sme vedeli, že čo máme robiť a čo bude, no tak pripravili sme to, aby sme neboli prekvapení. Po niektorí budú prekvapení. Po niektorí budú tak prekvapení, že budú až tak prekvapení, že ani z toho prekvapenia nevyjdú. Treba si uvedomiť, že sa králišťara je základ energie pre celý vesmír sa zachrániť. Otázka pred kým a pred čím? Sami pred sebou. To je najlepší stražník. Slava rodu. Takže uvedomte si, že naši psi a ja, že som kokot v parlamente